ste si už všimli, že som za sebou. Kúľa nevidela, a mám okulára, hej. Igor, okulára mám ja. Ako týka. Kako ti? Máte bytím od tečinu, bez báky. Kode whisky neha, kada. Tak na kode whisky neha. Babička, te zdravím, aby si bola hodná mi. To príď niekedy k nám. Chcem ťa vidieť tiež. A pozdravujem všetkých. Marunu, Terešku, Paluetko, Edana, aj Eda, syna. Teruš, kedy pôjdeš tatovi? Pozdravujem ho, aj Danečka, aj vás, všetkých. Pozdravujeme. Neviem vám, čo povedať, lebo vy chytáte. hej, Paluetko. Aj teba, Maru, pozdravujeme. Chceme vás vidieť. My sme chceli vás vidieť, už 2 roky vás nevideli. Kano, báky. My nevieme, čo bakeru, nevieme, čo rozprávať. A čo povedať, lebo to nedá sa vypovedať slovami, čo cíti človek. Keď vás nevidia, nie ste tu tiež. My sme vás všetkých, by sme chceli vidieť. My sme sa radili, by sme sa tešili na vás. Keby ste už prišli všetké tu. Teruš, boskávam ťa, Teresko. A ja všetkých vás boskávame. Prajeme vám šťastia, zdravia. Od Pána Boha. Aj Marunu. Aj Marunu pozdravujeme. Prajeme jej zdravie, šťastie. Dávame pusu, no. Aby sa zdržala, aby neodpustila svojho bývalého manžela. Nech ma tiež ráda. No. No, tak majte sa, všetko najlepšie a príďte nás pozrieť. Ahojte. A volajte. Teruža volá, jak došla Maruška. Aby sme vedeli, jak si mala na ceste.